Císarsky rez bol realizovaný u prvorodičky v 37. týždni, kde bola pacientka vedená na našej ambulancii pre rizikovú graviditu, pre diagnózu vcesnej placenty a podozrenie na základe magnetickej rezonancie a ultrazvukových nálezov pre patologické prerastanie placenty do steny maternice, tzv. Placenta accreta spectrum. Ten výkon samotný nie je úplne neštandardný v zmysle cisárskeho rezu. Cisársky rez prebieha z našho pohľadu úplne štandardným spôsobom. Čo na tom nie je neštandardné, netypické alebo rizikové, je uloženie placenty a tá placenta sa nemusí dobre odlúčiť. Keďže táto placenta sa nemusí odlúčiť úplne správne, respektíve sa nemusí odlúčiť vôbec, alebo sa dokonca môže niekde natrhnúť, tak je tento výkon sprevádzaný o mnoho väčším rizikom krvácania, tzv. peripartálneho krvácania.